Opäť a zas sa medzi sebou pôjdu do ringu pobiť tie najväčšie bizarnosti, ktoré Československo ponúka. Ani mi to nejde úplne nazvať, že osobnosťami, pretože napriek tomu, že nejaké tie osobnosti sa tam nájdú, tak je tam drvivá väčšina ľudí, ktorí by si vôbec nemali zaslúžiť takýto mediálny priestor a je to celé vytvorené tak strašne moc násilu, že Clash of the Stars 6 už naozaj, že pomaly varí z vody a vymýšľajú tam jednu väčšiu blbosť za druhou, čo je samozrejme aj lákadlo preto, aby som si to ja išiel spolu s tebou pozrieť. Takže 2 dní dozadu bola úvodná tlačovka k tej Clash of the Stars 6. Má to 2,5 hodiny, čo sa mi rozhodne, že nechce pozerať celé, čiže ja si to tak akože preskipujem a dám ti nejaký svoj feedback na také tie pre mňa najzaujímavejšie na také tie pre mňa najzaujímavejšie momenty. Jo, dal som to, ideme na to. Jakožto jedna z mála neopakovatelných situací, ktorá môže byť táto, tak... Nejaký úvodný príhovor tu dáva tento Matúš Kaluba, ale to je človek proste, na ktorého sa že nezvládnem pozerať, čiže to ani nezvládnem, že to pozerať. Tak si začneme pozývat fightery, kteří už budou bojovat právě 28. října na našem 6. gala večeru. Kubo, máš slovo. A jako první fighter... Je halus, že to stále bolo, že gala večer. Akože niečo na úrovni. Chápeš? Extrém. Sportovec, boxer, MMA zápasník a je to Berginho! To je frajer. Konečne niekto normálny. Mne sa strašne ľúbi, že on dáva tak vtipné treštolky na toho svojho supera, že to je extrém. A zároveň je proste stále, že je nad vecou a proste reálne je to tak, že keď robíš tie veci s humorom, tak vlastne si vo výsledku vydobuješ možno, že aj väčší rešpekt, ako keď sa snažíš tváriť, akože ty si ten mačo a si nad vecou. Lebo vlastne vo výsledku veľa ľudí práve že není. Takže budeme tu mať ženské fighty, OK. Minulého Clash of the Stars, ta jedna z dvojic, která prohrála, kontroverzní influencerka, účastnice plno reality show a je to Satnady! Všetci sú tam kontroverzní. Ináč by ste si ich tam ani nevolali. No a kto bude superka? Ukáž. Její soupeřka opět nová tvář v řadách Clash of the Stars, majitelka anime baru PlayStation Princess. Ale akože vyzerajú si byť celkom podobné, čiže je možné, že to bude vyrovnaný zápas, to vie. Zrovna ty něco říkáš o intelektuálu, ty krávo. Bergi, posuneme se k tobě. Tieto treštolky proste, že niektoré sa snažia byť, že fakt, že vyhrotené a sú, že... Ahojte, je vás tu strašne veľa, mne sa to strašne ľúbi, lebo je to úplne že excelentné, jak podporujete takúto výbornú organizáciu. To je taký zlatý chaloš. Ja som Bergi, ja som trénoval aj Tomera na tie jeho 2 zápasy. Ja som 7 rokov boxujem a robím pičoviny na Instagrame, vo videách. A to je celé. Tebe čeká zápas proti Riadovi podle pravidel MMA. Máš už nějaký MMA zápas za sebou? Nemám, ja som ešte MMA, pod pravidlami MMA nefajtoval, takže bude to pre mňa niečo úplne nové, takže sa na to teším. What's up, zdravím Duplex. Tento chalanisko je náš rapper, má zopár dobrých songov. A teď jsem připravený se postavit proti mému slovenskému soupeři Bergimu, bude to skvělé. Oni sú takí zlatí k sebe. No ja si myslím, že sa môžeme posunúť pomaličky ďalej. A druhý zápas, ke kterému si dáme stare down, bude duel mezi Patrikem Corleonem a Králem Pablo. Normálne tam cítiš to ego z obidvoch, jak sa tam idú do toho konfliktu, že hneď vidíš, že sa vyhrocuje situácia. No, hovorím. Nezvládajú to, nezvládajú emócie. No, takto sa proti sebe postavia dievčatá, ktoré sa očividne tiež veľmi nemusia. Bude bitka? Bude bitka? Dobre. Internetový pojem, nebo on si tak rád říká, bývalý fotbalista, člen TV Twix a je to Ja som videl, že on vlastne v tom jednom z Clash of the Stars prehral s Kotlárom, keď nastúpil úplne na poslednú chvíľu. Ale to, že je člen TV Twixu, napríklad, že nevedel. Každopádne viem, že kto je jeho super a na neho sa teším asi najviac z celej tejto zostavičky, lebo to je, že
To je legenda, to je legenda. V rámci Clash of the Stars a borec, který dokazuje, že život je čistá fantázia. A je to Peter Kobra Kuťka! Akože je halus, že človek vlastne, čo je že úplne nechutný, akože nedá sa to povedať inak, hej, však nebudeme si klamať. Človek, čo je proste, že úplne nechutný, tak on si zo seba proste dokázal robiť tú srandu, že spravil si z toho normálne, že svoj imič a že je proste král a takto a vypije proste hektoliter alkoholu za deň a je vždycky proste pripravený do akcie, čo sa týka privátu a týchto vecí. A dostal príležitosť ísť si zafajtovať, takže som zvedavý, že či tam niečo reálne predvedie. Malej! Zmiozel! Tento typek je strašný frajer. On je vlastne zo značky Angry Birds, čo aj ja sám používam. Jednak, že sú to doplnky akože na bradu a podobne, ale zároveň akože rozširujú aj svoj sortiment vyslovene pánskej drogerie, čiže napríklad voňavku od nich si dosť idem a proste tak celé dobre. Vyslovene to, akým štýlom to oni prezentujú tie svoje produkty, tak je to vtipné, má to dušu a v rámci tých českých značiek, tak podľa mňa akože tento projekt je že extrémne ďaleko. A to znie ako keby, že ma zaplatili, ale reálne akože, kebyže sa dostanem niekedy v rámci svojich čísel na takú úroveň, že by som dostal spoluprácu s Angry Birds, tak by som si pískal. No a to bude jeho superom. Já jsem velmi rád, že jeho soupeřem a borcem, kterého si teď pozveme na scénu, je navrátilec, řekl bych až odchovanec Clash of the Stars a je to Max Green! OK. Z tohto chalaniska, že extrémne milkujú v tom Clashi. A on je akože tiež taký maličký, čiže zápas by to mohol byť taký, že relatívne vyrovnaný. No som teda zvedavý, že ak to dopadne. Symbol! Kobra! Největší fotbalový fanoušek v Bratislavě. Tak co, jak si to užíváš v Praze, Kobro? Čistá fantázia! On sa stále udržuje v tej svojej persone a proste je to úplne super. Huhu dostane na piču! Bude to čistá fantázia! Kámo, já ti tu tvoji fantáziu, tak vole, vymlátím z hlavy, že se s tou bude posereš. Jebej ťa, ty mrtko! Takže vyzerajú byť No, jasné. Ale král sa nedal. Ten dostáva nad vecou a proste udržuje si rozhľad. Ak som to zakrikol. On si to úplně užívá, tu pozornost. Velmi očekávaný zápas našich těžkotonážníků, kde většinou rozhoduje jedna rána, to je zápas mezi Kobrou a Huhem. No, ukáž mi ještě ten stardom týchto dvoch malých. No, mohlo by to být celkom vyrovnané, aj keď... Jak ho zobral preč. Neviem, na čo tam občas oni dávajú fakt takéto, že či to majú reálne v tých zmluvách, že proste musíš tam niečo vyhrotiť, aby si dostal tie peňažky. Ale zmiozol sa nedá. On sa nedá. Dnes youtuber Carlos Benda! Ten Benda je už tak akože stálica toho Clash of the Stars a oni mu stále vymýšľajú niečo nové a on proste príde, vyhrá zovare peniaze, porozpráva sa proste s tým publikom a je úplne v pohode. A on si z toho spravil úplne živobytie, on to tuším aj niekde povedal, že na čo on sa bude proste vyslovene trápiť akože reálne v tom športe, keď dostane za toto o dosť viacej peňazí, je to nejaká forma show a užíva si to. Toto by som chcel priblížiť, lebo ja som si už to akože trošku načekoval a že vlastne tento Carlos pôjde proti 3 súperom, nie že naraz, ale že budú tam vyslovene traja nastúpení, každé kolo sa vymenia, čiže on, aby ten Benda vyhral, tak on bude musieť vyhrať trojkolo s jedným, druhé kolo s druhým a tretie kolo s tretím. Čo akože tým, že on je profík a oni sú, neviem, nepoznám ich, ale asi amatéri, tak dalo by sa to asi zvládnuť, ale pokiaľ ich neknockoutuje, tak vlastne dokopy bude až 9 kôl, teda každý z nich pôjde 3-krát. A som teda zvedavý, že ako to dopadne.
Tento typek sa tu akože hrá na nejakého kung fu majstra alebo dačo. A akože z jednej strany je fajn, že tí ľudia si akože vedia urobiť tú show a že idú a vyslovene akože spravia niečo ani ne, že kontroverzné, ale proste len také, že nech to není iba nuda. Ale ako aby to vo výsledku nedopadlo, že trápne, no. Neviem, či ste videli taký film starý s Jackie Chanom. Opité kung fu, alebo jak sa to volá, že proste on bol najsilnejší vtedy, keď sa opil. Teda proste počas tých fightov on tam chlastal víno a vtedy robil presne takéto pohyby ako tento typek, čiže pokiaľ není opitý, tak on by sa tak hýbať určite nemal. Dobre, čiže ten film s Jackie Chanom sa volá Drunken Master a vyšiel v roku 1978. Jackie Chan bol fakt, že mladúčký. A ja osobne z tých filmov, čo som s Jackie Chanom videl, tak toto sa mi páčilo asi že najviac. Čiže to máš len takú malú popkultúrnu vsúvku. Asi to stále ide proste. Ja to skápem. Očividne aj Karol sa na ňom baví. Že budú hodnej. To je bizár, to je extrémny bizár toto. A Karol z toho má proste srandu, ja som jedného toho typka asi preskočil, alebo neviem. Každopádne som zvedavý, že ako toto dopadne. Čak on ani rovnováhu nevie udržať. Počkej, zastav se tady ještě. Neutíkej, pojď sem. Pojď sem ještě. Tam ten typek, žralok, on sa furt snaží... Protein, ti do píči, čau. Já po tobě chci hodit protein. On sa furt snaží s tým Karolsom dostať do nejakého beefu, ale vôbec sa mu to nedarí, lebo proste Karol je nad vecou a nepotrebuje vôbec riešiť takéto bizarnosti. On tam fakt, že iba príde, porozpráva niečo, ak cíti, vyhrá, zoberie peniaze a ide domov. Tak to neviem vôbec, kto je. Že nám bude chtít něco říct. Vem si mikrofon. Slovo je tvoje. Ahoj čavale, já vás zdravím. Pokračuj, já sám nevím, co čekat, takže jsem napjatý a poslouchám. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Anonymous. Ako vidíte, tak som anonymný, takže vám moc toho neprezradím o sebe, ale prezradím vám jednu vec, prečo som sem dneska prišiel. Prišiel som sem vlastne obhájiť svoju čest. Ty polmetrové boty čo? Pretože mi ju pošlapal jeden človek, čo tu je medzi vami. Volá sa Milan po slovensky či po česky? Poprosil, aby prišiel hore na pódium. Chvíľu rozpráva slovenský, chvíľu český, bratranec. Milan Bourák, aha. Aha. Dobre. Poď! Som zvedavý, že čo teraz obhájil akože, alebo že kto to vôbec je. Myslíš, že ma budeš napadať, nadávať mi, urážať moju rodinu? Ty chcípáku! Týmto ťa vyzývam. Vôbec to nejdohnuté, vôbec ne. Sedmičky do klece! Oni sa to... Akých ten security tak vždycky dvihne. Bez ohľadu na to, či má 50 alebo 150 kg. Ale to len síba, že ty kokos, vydrž to, budú peniaze. Repová legenda ve stylu Kotlár Security! Kamoško, Kotlár Security je normálne, že človek, ktorý si v hlave urobil o sebe predstavu toho, že je absolútny frajer a to vidíš na tej jeho chôdzi, na tej jeho gestikulácii, na štýle, akým rozpráva. Ale vyslovene je to, že sedlák, ktorý dostal pozornosť, ja sa aspoň teda osobne myslím toto, a to z toho jeho celého pôsobenia proste vyžaduje. Velmi dobře známá tvář v rámci Clash of the Stars. Troufám si říct, i když v mladém věku, taky veterán Clash of the Stars je tam od prvního gala večera a není jim nikdo jiný než Marek Datel Valášek! Takže Dynamo ho v zápase extrémne utrel a napriek tomu, že s Kotlárom asi pôjdu do úplne inej váhy ako s Dynamom, tak no ako neviem, že či tam niečo predvedie alebo nie. Lebo je vyšší ako Kotlár, nejaké skúsenosti má. Neviem, ťažko povedať, v tomto fakt akože nemám jasno. A už sa hádajú. Tak by asi svět byl docela růžový. No ty o tom víš, ty jsi tam u toho nebyl, hele. A já bych třeba nebyl, tak... Proste vidíš, ho musí ti dať najavo, že on je tam ten najväčší samec. Proč se do toho seru?
Neviem, trápim je z toho. Měl spor s Vojtou, začal si to hrotit na netu a začal si do toho A títo dvaja proste boli kamoši, však tento Datel sa aj v jednom tom Kotlerovom klipe ukázal, si tam zahral na chvíľku, ale proste oni sa nejako posekali a mne sa to fakt, že absolútne nechce rozoberať, že čo kto na koho kedy povedal a prečo. Čiže dáme si ešte stare down, ten by mohol byť zaujímavý. Cítíte si to po stare downech? Borci, dáte si to až po stare downech, jo? Žraloku po stare downech, Já jo? jsem ti nabídnu, že může Ja už nevlázem z tohoto. No, poďme sa pozrieť na ten stare down Kotlar a Datel. Je to nejaký výškový rozdiel, ale akože Kotlar má určite stále viacej kill. Melóny pod lakťami musia byť. Bude to vyhrotené? Bude to vyhrotené? Bitka, nebitka? OK, akože ja som myslel, že Kotlar vybuchne. Takže halus. Akože je ready ten Kotlar, ale nezačal nič, čo akože pri jeho temperamente by som povedal, že zrovna budú lietať facky. Na toto robí Prešov, však než ťa klepne, bratranec. Vidíte na 6. turnaji Clash of the Stars. To by bolo asi na moju reakciu na túto tlačovku vyčerpávajúcu všetko, že celkovo sa vlastne v tej Clash of the Stars 6 dočkáme 13 zápasov a odohrá sa to celé už 28. oktobra, čiže ešte mesiac a dačo majú vlastne všetci na prípravu a som teda zvedavý, že ako to dopadne. Niektoré tie fighty tam budú medzi ako tak skúsenými ľuďmi, takže to bude možno, že aj celkom zaujímavá podívaná, ale niektoré tie fighty sú tam zase také bizarnosti, že to bude bolesť sledovať. Ale je to bolesť, ktorú máme asi, že všetci úplne radi a táto kontroverzia a dačo naokolo toho proste môže presne za to, že tá Clash of the Stars organizácia stále žije, už 6. krát. V decembri nás bude čakať vlastne aj Fight Night Challenge 5, ak sa nemýlim, kde budú celkom zaujímavé zápasy. No a ja som iba zvedavý, že dokedy proste budú všetky tieto organizácie schopné ťahať tých divákov k sebe a dokedy vlastne budú mať možnosť vymýšľať, že aké ďalšie bizarnosti vlastne tým ľuďom ešte môžeme ponúknuť. Díky moc za sledovanie, keď chceš vidieť ďalšie reakcie, tak mi sem hoď odber a ja sa na teba budem tešiť zase pri nejakom ďalšom videjku. OK? Čaves.